Ahoj, moje meno je Martin, som z Nitry a rád by som ti povedal niečo zo svojho života, čo by ťa skutočne mohlo zaujímať. Momentálne študujem tesárčinu a popri škole sa venujem cvičeniu s vlastnou váhou. Venujem sa tomu už 3 roky a vďaka jednej organizácii som sa stal aj certifikovaným trénerom kalisteniky a tak sa snažím rozhýbať aj svoje okolie. Ďalšou takou divíziou je práca s mládežou. Za to, že som našiel tento potenciál v sebe, vďačím neformálnemu vzdelávaniu, kde som sa zapojil do prípravy rôznych táborov a tak som sa stal neskôr aj mládežníckym vedúcim a aktuálne aj mládežníckym ambasádorom. Jednou z ďalších mojich predností je písanie textov a tzv. Freestyle. V Nitre sa organizovali 2 akcie, ktoré sa mi podarilo vyhrať a tak som sa dostal do najlepšej 16 v Československu. Jednou z takých ďalších vecí je to, že rád chodím zabávať ľudí na narodenové oslavy alebo na rôzne akcie, na rôzne podujatia, kde vopred pripravený text vlastne zarepujem. Toto sú také veci, ktorým sa tak aktívne venujem a chcem ti, možno to znie tak, že som teraz taký iniciatívny alebo premotivovaný, ale rád by som ti povedal aj niečo o tom, že ako to bolo v minulosti. Do svojich 18 rokov som, môžem povedať, plýtval so svojím časom, talentom, zdravím, peniazmi a dá sa tak povedať, že nevážil som si samého seba a chodil som za školu, upadol som do rôznych závislostí, vytvoril som si návyky, ktoré dodnes sa snažím vykopať alebo, dá sa povedať, vytrhať tú burinu zo seba. A čo by som ti ešte tak z tej minulosti, proste pre mňa to bolo obdobie, bolo to také obdobie takých chvíľkových potešení, ktoré chvíľku, áno, upokojili moje srdce, moje túžby, ale hneď aj pominuli. Bolo to také obdobie takého ponocovania, flámovania, hľadania samého seba, hľadania šťastí v rôznych svetských veciach. A bol to čas, aj kedy som bol pre svoje okolie skôr takým, jak by som to povedal, takým skôr na obťaž ako nejakým potešením alebo prínosom. Skôr som ubližoval a zraňoval. Takže bol to čas, kedy sa určite ozývalo aj moje svedomie, no aj napriek tomuto hlasu som takto žil asi 4 roky. Keďže každý v sebe máme nejaké to svedomie a túžime hlavne po takom prirodzenom pokoji s ľuďmi, s okolitým svetom a so samým sebou, tak som to aj ja tak hľadal a keďže som nemal prácu ani školu, ktorú som prerušil, tak som sa rozhodol ísť do zahraničia. Vydal som sa do Anglicka, kde som pracoval, žil som tam zhruba pol roka a bol to pre mňa taký čas, kedy som sa stal zodpovednejším. Musel som si prať, váriť, žehliť, staral som sa sám o seba, chodil som z obchodu s 2 taškami, ktoré mi rezali ruky a vtedy som si tak uvedomil, že aha, kto to robil doteraz za mňa. Samozrejme bola to moja mama, ktorá sa vždy o mňa starala, len dovtedy som si to tak neuvedomoval, že o čom je vlastne ten život, že koľko povinností človeka čaká, keď sa zaradí do takého bežného kolobehu. A tak som sa stal zodpovednejší, získal som taký nadhľad na to všetko a začal som sa venovať aj možno takému vzdelávaniu. Vydal som sa na takú cestu seba poznávania, čítal som rôzne motivačné knihy, motivačnú literatúru. Ale stále som zaciťoval taký pocit prázdnoty miestami, aj keď naozaj som mal peniaze, v Anglicku pekné prostredie, mal som priateľov, ale aj tak som zažíval ešte taký pocit samoty. A práve toto ma nutilo stále hľadať viac a viac, poznávať viac seba, svoju myseľ, to ako fungujú tieto mimozmyslové veci. Som sa zapojil troška do takých duchovných vecí. A čím viac som sa vrtal v tých duchovných veciach, tým viac som si uvedomil tú špinu, ktorú som žil v minulosti. A tak do môjho života prišli výčitky. Výčitky svedomia, výčitky z toho, ako som žil. A
toto ma tak prinútilo ako keby k takému spýtovaniu svedomia. No ešte predtým, ako som sa dostal k takému spýtovaniu svedomia, najskôr som uveril rôznym tým motivačným veciam, to akú silu máme v sebe, to akú silu majú myšlienky a tak som sa snažil pritiahnuť si do života blahobyt. No a upadol som do takého egoizmu. Dá sa to tak povedať, že upadol som do takého egoizmu a ako aj Marika Gombitová spievala Pýcha a pád, tak presne toto sa mi stalo. Padol som dobre na hubu. Prišiel som o prácu, ostal som na ulici, sám v Anglicku, začal som mať depresie, výčitky svedomia, začali sa mi diať veci, ktoré som už nevedel ovládať, ako keby mi niečo bránilo v tom, aby som prevzal takú iniciatívu, bol taký proaktívny. A toto všetko trvalo zhruba tak 2 týždne. Našťastie sa mi vďaka opore mojej rodiny podarilo dostať naspäť na Slovensko. Veci v Anglicku som zanechal, vrátil som sa na Slovensko s tým všetkým, čo som zažil a snažil som sa nájsť odpoveď, čo to bolo, prečo sa mi to stalo. A keďže som nemal prácu ani školu, bol som stále doma, tak som iba rozmýšľal, že čo budem robiť a to neustále také rozmýšľanie a nič nerobenie ma priviedlo k tomu, že som začal vyčítať minulosť. Začal som si uvedomovať to, ako som ubližoval svojim blízkym, to, ako som vlastne flákal školu a tak teraz vlastne ani nemám žiadnu možnosť sa zapojiť do ďalšieho vzdelávania alebo do nejakej práce, ktorá by mi priniesla aspoň taký plat, ako som mal v Anglicku. Tak som robil rôzne brigády a to bola asi tak iba 1/3 z toho všetkého. 1/3 z platu, ktorý som zarobil v Anglicku a tak som bol prirodzene demotivovaný, nespokojný. Aj prostredie na Slovensku sa nedá porovnať s tým, čo som zažíval tam. Takže prišla taká demotivácia. Toto všetko ma priviedlo asi naozaj, môžem povedať, doslova na kolena. Nebavilo ma absolútne chodiť von so starou partiou, absolútne ma nebavilo robiť tie veci, ktoré som robil predtým. Vedel som, že to už zmysel nemá, že chcem zarobiť, že chcem budovať okolo seba dobré vzťahy, budovať rodinu a začať žiť ako naozaj normálny človek, plniť si také tie svoje túžby, ciele, ktoré sú vpísané v mojom srdci. No v tom momente som bol v úplných depresiách a tak som potreboval nejakú pomoc. Mama sa mi tiež snažila pomôcť, no trvalo to dosť dlho, kým sme naozaj našli nejaké riešenie. Taký najväčší zlom, alebo že čo mi tak skutočne pomohlo, je pre mňa doteraz fascinujúce, pretože som to vôbec nečakal. Všetky tie rady, ako sa zmeniť, alebo ako niečo nakopnúť, sú buď takého manažerského typu, alebo takého sebarozvoja, dá sa povedať. Väčšinou tí autori opisujú, že máš nejakú silu v sebe, ktorá má nekonečnú stvoriteľskú moc a touto silou dokážeš zmeniť svoj život, korigorovať svoj osud a priťahovať k sebe pozitívne veci a pekné. Môžem povedať, že je to iba jeden z princípov, ktorý funguje, ale absolútne to je iba kvapka v mori. Je to iba jeden suplement v tom všetkom. A ja som naozaj túžil nájsť úplnú pravdu toho, ako tieto veci fungujú. A tým, že som bol aj na dne, tak som v podstate sa začal modliť. Keďže rodina ma vychovávala ako veriaceho, napadlo ma, že skúsim sa modliť, že oprem sa o vieru, ktorú mi tak od malička vštepovali, veď predsa aj v tom musí teda niečo byť, keď je to také rozšírené po svete. Začal som sa modliť ruženec o 3. hodine a takto som sa to modlil každý deň a snažil som sa teda hľadať v tejto meditácii, v tomto ruženci nejaký zmysel alebo pochopiť to, čo sa tam vlastne deje. Trvalo to zhruba mesiac, kedy som tie guličky tam iba omielal a nevedel som v skutočnosti ani čo robím, no jedného dňa sa mi stala taká vec, že som celý ten ruženec preplakal a dnes to viem opísať asi tak, že som tak otvoril svoje svedomie úplne a zažil som takú úprimnú ľútosť nad tým všetkým, čo som v živote robil, takú úprimnú ľútosť toho celého, čo sa v mojom živote deje, takú úprimnú túžbu po pomoci a vtedy sa to naozaj spustilo.
dnes už viem povedať, že je to vďaka Bohu a že tie prosby boli vypočuté takým spôsobom, že mi poslal do cesty ľudí. Spoznal som ľudí, konkrétne rodinu piaristov, to v Nitre, kde sa moje problémy stratili behom pol roka. Som zistil, že vlastne veľa ľudí zažilo podobné situácie, že veľa ľudí prežíva podobné situácie, že veľa ľudí sa už z podobných situácií dostalo a toto mi dávalo takú nádej a motiváciu a tak som hľadal ďalej. Zúčastnil som sa jednej duchovnej obnovy, ktorá sa volala The Way a na tejto duchovnej obnove sa za mňa modlili a môžem povedať, že som prežil niečo ako taký priamy Boží dotyk alebo také priame stretnutie s Bohom. Prebiehalo to asi tak, že som mal zavreté oči, snažil som sa sústrediť, modlili sa za mňa a zrazu som zacítil, ako sa mojho srdca alebo mojej duše niečo tak silno dotklo, že som ako keby prišiel do takého osvietenia alebo pochopenia toho, čo sa v skutočnosti v tom momente stalo a proste strašne som plakal, cítil som, ako keby sa mi splnil ten najväčší sen v mojom živote, alebo ako keby ma prenikol pokoj, láska, radosť a také uspokojenie naraz. Bolo to pre mňa tak silné, že som začal čítať Sväté písmo, začal som sa stretávať tuto s ľuďmi a začal som hľadať ďalej to, čo som v skutočnosti v tej chvíli zažil. No a dnes už viem, že za tým celým stojí Boh. Dnes už viem, že jediné, čo ma spraví šťastným, je láska, ktorá nikdy nezanikne. Aj keď dnes toto slovo možno sa zdá také pritiahnuté za vlasy, mnohí mladí ľudia to nepríjmajú do svojho života a aj napriek tomu si budem stáť za tým, že to je jediné, čo skutočne človeka spraví šťastným. A preto je veľmi dôležité, aby sme našli zdroj tohto celého a práve tým zdrojom lásky je Boh. Možno by som ešte tak chcel povedať, že je to asi takisto ako so sprchovaním. Alebo s umývaním, alebo starostlivosťou o svoje telo. Takisto, ak sa staráš o svoje fyzické telo, ako sa sprchuješ a umývaš si zuby, tak rovnako by si sa mal starať aj o svoju dušu, o svojho ducha. Pretože keď sa tieto veci dostanú do také nevyváženosti, potom veľmi ľahko zažívaš nespokojnosť, depresie, úzkosti. A ideš cestou, ktorá ťa vedie do záhuby. Možno sa ti tieto veci dotýkali, možno sa ti to zdá čudné, ale aj napriek tomu by som ťa chcel možno tak oboznámiť s tým, čo sa bude v blízkej budúcnosti diať. A chcel by som ťa oboznámiť s projektom, ktorý teraz so skupinou ľudí chystáme. Našim cieľom bude poskytnúť ti takú možnosť dať sa dokopy, v ktorej bude zahrnuté cvičenie, teda pohyb, stravovanie, teda kvalitná výživa, detoxikácia pre tvoje telo, vyučovanie v oblasti sila myšlienok, skutočnú pravdu o tom, ako to je a ako to funguje. Ďalšia vec, duchovné obnovy, na ktorých budeš mať moc spoznať Boha, nájsť ho vo svojom srdci, spoznať to, aký je veľký, ako koná v tvojom živote. Čiže ďalšou oblasťou je viera a priateľstva. Možnosť navštevovania spoločenstiev, budovania dobrých vzťahov, spoznávanie ľudí, ktorí naozaj sú ochotní položiť za teba život. A ďalšou takou témou alebo oblasťou bude rozvoj svojho potenciálu, kde sa ti budeme snažiť pomôcť nájsť potenciál, ktorý sa v tebe skrýva, či už je to talent na hudbu, na spev, hranie na gitare, klavíry, písanie textov alebo rôzne iné veci. Takže ďakujem ti za tvoju pozornosť a teším sa na teba. Stačí, ak budeš sledovať môj profil Martin Augustinus Dvornický alebo stránku tiež na Facebooku slovenská, teda piaristická rehoľa na Slovensku. Rehoľa piaristu na Slovensku.